Svetohubertovské nedele majú v Múzeu Liptovskej dediny v Pribiline už dlhoročnú tradíciu. Tento rok však polovníkom a priaznivcom polovníctva počasie veľmi neprijalo. Tohtoročný deň svätého Huberta je 19. v poradí na Liptove. Je to druhá najdlhšia tradícia na Slovensku po svätom Antone. Oficiálna ceremónia začína s prievodom, kde je pasovanie lovca jeleňov. Prvá rana patrí polovnícky, aby si zachovával k nemu účtu. Mene svätého Huberta, patrona polovníkov, pasienka za lovca jeleňov. Gratulujem. Tento rok je garantom polovnícke združenie Belanska, ktoré vykonáva právo polovníctva tu v Jamnickej doline na okolitých pozemkoch. Pripravili pre návštevníkov veľmi peknú výstavu. No a hostia môžu ochutnať ich jelení guláš. Polovnícka výstava tento rok bola koncipovaná s tým, že sme chceli ozrejmiť verejnosti históriu polovníctva na Liptove. Autorom tejto celej výstavy je pán doktor Balo za spolupráci pána Dominika Kalatu, pána doktora Rusnáka a celého kolektívu nášho polovného združenia. Stredná lesnícka škola pripravila pre laickú verejnosť súťaže pre malé deti, poznávanie, volajú to lesná pedagogika, poznávanie drevín, stôb a podobné veci. Okrem toho samozrejme múzeum zariadilo predajné a výstavné stánky s oblečením, rôznymi výrobkami z paroží a podobné veci. Najväčším ťahákom hubertovskej nedele býva dražba uloveného jelenia. Nebolo tomu inak ani tento rok. Jeleň ulovený v západných Tatrách, lokalite Jamnická dolina, nepárny 12-torák, váha 180 kg. Zatiaľ máme pána, ktorý sa prihlásil a ponúkol cenu 250 eur. Je škoda, že na takomto zaujímavom a zodpovedne pripravenom podujatí sa kvôli dažďu zúčastnilo len málo divákov. Polovníci sú však na vrtochy počasia zvyknutí a svoju nedeľu si určite dokonale užijú. Lenka Moravčíková, Televízia Liptovský Hrádok.